cvičenia, aby naozaj sme sa hlavne hýbali. Stále môžeme byť v pohybe. Rozsah tých klbov a šliach, ktoré sú okolo tých klbov, rozsiahli. Keď ste doma a máte viac času a ste v teple, vtedy môžu byť tieto cviky aj dlhšie, aby sa vtedy zdvihnúť pätu alebo položiť špičku a tým opäť, aby to nebol len nejaký taký statický stretching, trošku aj dosvítiť. Neboj sa, neboj sa. Dýchaj, nesmej sa. Lebo máš pred sebou. Poď. Neplačeme, ale bežíme. Vydrž, láska, napiješ sa v cieli, dobre? Dávaj, Škári, dávaj. Bež, bež! Prvá si! No to je chôdza alebo beh, poďme, poďme! Poďme, poďme! Sme tam, tam je cieľ! No teraz už neplačeme, tam je cieľ! Pozri! Super! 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 Čo ja, ty už máš za sebou prvý beh. Daj pás.